Keď sa niečomu začnete venovať, nikdy sa dopredu nedá vedieť, ako dlho vám to vydrží. Ak však okrem prvotného nadšenia a očarenia vo vás daná činnosť budí vášeň, úctu a odhodlanie nevzdať to ani v ťažkých situáciách, stane sa to súčasťou vášho života. A ak sa pocit šťastia a naplnenia, ktoré to dáva vám, zmení ešte aj na poslanie pomoci iným, je to dokonalá kombinácia. A takýchto 22 rokov teraz oslavuje Andrej Mičunek a jeho tanečný klub Danube. Ich príbeh sa začal v jednej chladnej školskej telocvični. No tak a tu sme začínali. To sú priestory, ktorými mám citový vzťah, lebo sme museli tak narýchlo odísť z vtedajšej Juventy a prichylil nás práve centru voľného času Klokan. Spomínam si, že sme tu teda začínali so zdravými detičkami. Je to presne 22 rokov, odkedy sme založili tento tanečný klub. Najskôr s cieľom obyčajného súťažného tancovania pre nepostihnutých ľudí a hneď 2 roky na to sme mali prvú skúsenosť s tancom s ľuďmi s viacnásobným postihnutím. Akustika úžasná, veľmi sviežo je tu, nie je tu teplo, čož nie je veľmi dobré, najmä v zime, keď len sa zahrajú svaly, tak nám tu tuhli, sme všetci tancovávali a ja som učil v svetroch a v púlovroch. Aj sú z toho také fotografie smiešné. Z tejto telocvične sa po 2 rokoch tanečný klub Danube presunul inam. Do ďalšej školskej telocvične. Ale okrem nej tam našiel aj spriaznenú dušu. Toto je vlastne človek, ktorý nám neuveriteľne pomohol v našich začiatkoch. My sme po 2 rokoch museli opustiť priestor na Batkovej a obrovsky sa teším, že si nám bola veľkým fanúšikom počas 10 rokov, kedy sme tu mali možnosť byť. Mne to bolo sympatické, áno, také niečo, ja som to nikdy nikde nepočula, že existuje tanec na vozíčku. Tu boli zrkadlá veľké, ale tým, že sa tu potrebuje hrať, tak sme vymysleli s pani riaditeľkou, že bude tam taká ochrana, ako keby mreža, ale aby si deti neoblížili, že keď hrajú do toho, môžu buchnúť, to odletí. Všetko nám tu vydržalo. Túto sálu mám asi najradšej zo všetkého z tej minulosti klubu. Sála, ktoré je množstvo toho potu a tej energie a tej hudby a toho všetkého. Je príjemné obzretie sa, no. Ja som rozbehol v tejto krajine a v niektorých krajinách sveta integrované tancovanie, kde patrí určite to tancovanie na vozíčku, ktoré vy monitorujete 11 rokov, kde patrí tancovanie vždy, že jeden človek má nejaký typ handicapu, to znamená nevidí, nepočuje, má mentálny handicap, má viacnásobný, čiže voľa, kedy sa tomu hovorilo kombinovaný, a s ním spolu tancuje niekto, kto je bez handicapu. A toto celá tá rodina tancov sa nazýva integrované spoločenské tancovanie. Niečo nepoznáte a neviete si to hlavne ani predstaviť, že ste to ani nevideli, tak jediné, čo vás môže napadnúť, že no tak čo, tlačím vozík alebo môžem niekoho potiahnuť. No tak si vytvorím predsudok, ale predsudky hneď padajú, keď tí ľudia sa prídu pozrieť, že to je jedno veľmi vyrovnané, vyekvilibrované tancovanie, kde má rovnakú úlohu a rovnako kvalitný výkon človek, ktorý má handicap alebo po slovensky postihnutie, a ktorý ho nemá. Za týmto sme už veľmi dávno, práve tým, čo sme ukázali a dosiahli, a preto si nás aj vybrali, či v Hongkongu, či v Kanade, či v Spojenom kráľovstve, Veľkej Británii a Irska.
na to, aby sme tam integrované tancovanie, najmä to vozičkárske, rozbehli. Takže ono tá práca a hlavne to, čo ukážete ľuďom, to okamžite mení názor na tancovanie na vozičku. You won't admit you love me, and so how am I ever to know? You only tell me perhaps, perhaps, perhaps. Po presúvaní sa po rôznych prenajatých priestoroch sa pred 10 rokmi podarilo klubu s veľkou pomocou pani Marty Čarnogurskej vytvoriť si zázemie. Vrátili sa vlastne tam, kde začínali. Len už nie do telocvične, ale do priestoru, kde by ste tanečný klub asi vôbec nečakali. Do jedálne a kuchyne. Teda bývalej jedálne a kuchyne. Sa ukázalo, že je možno získať tieto priestory, ktoré boli kedysi jedálňou a kuchyňou v základnej škole. No a keďže som stavbár, tak som mu pomohla so všetkým, čo bolo treba, aby sa z tej starej kuchyne a jedálne stal takýto spoločenský priestor. My sme tento klub a toto centrum otvorili preto, aby človek, ktorý sa venuje tancovaniu, mal aj akúsi rehabilitačno-terapeutickú časť kvôli svojmu fyzickému a psychickému zdraviu. Čiže čo tu ponúkame? Hydroterapiu, žakuzi, kvalitné masáže, pribudla infrakabina. Máme tu arteterapie s Marianom Komačkom. Máme tu internetovú kaviarničku na recepcii, aj v nej pracujú ľudia s handicapom. Moji priatelia tak zo žartu hovoria, keď sa hovorí, že čomu sa vlastne ten Mičunek venuje, tak hovoria, že showbiznisu a wellnessu pre postihnutých. Toto všetko by ale nebolo možné, keby neexistovali ľudia, ktorí tanečný klub počas tých 22 rokov podporovali a podporujú. Mnohí z nich sa nestali iba jednorazovými sponzormi, ale dlhoročnými spolupracovníkmi a už aj súčasťou tejto tanečnej rodiny. Tanečná sála je napríklad pomenovaná po manželoch Hatinovcoch, ktorí pomohli nielen s financiami na centrum, ale aj s nákupom špeciálnych tanečných vozíčkov či nákladmi na organizovanie súťaží. Firiem a vlastne ľudí, ktorí ich reprezentujú a ktorí klubu dlhodobo pomáhajú, je niekoľko. A práve ich priazeň a podpora pomáha tomu, aby sa tanečníci mohli zlepšovať a aby sme na Slovensku mali v tomto odvetví špičkové páry. Nebyť kvalitných ľudí v tejto krajine, my vôbec nie sme tam, kde sme. Keď som prvýkrát videla tanec na vozičku, nevychádzala som z úžasu, čo všetko sa dá dosiahnuť a dokázať. A pomáhať ľuďom s rôznymi fyzickými či psychickými obmedzeniami, radovať sa zo života a realizovať sa prostredníctvom tanca považujem za ušlachtilú vec, a zvlášť v dnešnej dobe, kedy sme uponáhlaní a zameraní skôr materialisticky. Pán Mičunek túto ušlachtilú činnosť vykonáva už celé roky s láskou a jemu vlastným nadšením. A teší ma, že spoločnosť Energotel má tu čest pomáhať, podporovať, rozvíjať aktivity takéhoto druhu. My veríme tomu, že Andrej Mičunek robí úžasnú vec. So svojimi ľuďmi pomáha tým ľuďom, aby sa cítili ako bežná súčasť života, pomáha im realizovať sa. Tancujú tam aj zdraví, aj znevýhodnení ľudia a ten projekt je úžasný. Keď niekomu poviem, že čo som dosiahol aj s vozičkármi, že sú to vicemajstri sveta, víťazí svetových pohárov, že ja som zakladal tance, Veľká Británia, Kanada, Španielsko, že som prednášal v Blackpoole, to je meka tanca svetového, že som v Hongkongu ako jediný Slovák aj prednášal, aj hodnotil súťaže. Vo svete si nás obrovsky váži ako krajinu, aj mňa. A tu mám prostredie, vďaka teda Pánu Bohu, tak dobre okolo seba, že to ma drží ako tri na Slovensku, nielen tí tanečníci, ale tí všetci, ktorí nám pomáhate. Inak by som určite zmenil domysel do Francúzska. Vždy musíte žiť pre ľudí, ktorí vám pomáhajú, vám fandia. Tanec je nielen šport, ale je to vlastne aj spoločenská aktivita. A toto spojenie vlastne toho pohybu v tých pekných priestoroch, myslím si, že to motivuje obidve strany. A toto sa mi na tom veľmi páči, že dostávajú nielen nejakú tú zručnosť, ale vlastne aj takú spoločenskú výbavu. A myslím si, že to je pre obidve stránky veľmi prospešné. Nie sme výsledkom našej tvrdej driny len, ale jednej úžasnej ľudskej a ekonomickej podpory, aj mediálnej podpory v tom, čo robíme. A to nás posúva, to nás teší.
Spojenie TK Danube a Slovenská sporiteľňa, mám pocit, ako keby tu už bolo odjak živa. Ja som v banke skoro 10 rokov, ale to spojenie trvá už 2 desaťročia. A aj moji kolegovia, ktorí boli predo mnou, mi vždy povedali, že to nie je ani partnerstvo, kde sme sponzor, ale že to je naozaj vzťah, ktorý je viac ako partnerstvo. Za tie roky, ako spolu s manželkou pôsobíme a spolupracujeme s klubom Danube, vidíme niektorých mladých ľudí, alebo pamätáme si, ako vyzerali a ako sa správali vtedy pred niekoľkými rokmi, desiatimi alebo aj viac rokmi, a ako sa správajú teraz. Teraz sa správajú ako mladí ľudia, ktorí nepociťujú zdravotné znevýhodnenie. Najdôležitejšia vec, ktorá ma oslovila, je to, že som bol na samotnom tom evente, kde vlastne som videl naozaj tú prácu toho integrovaného tancovania na základe tej emócie, ktorú som tam v tom momente prežil, ktorá sa nedá opísať. Je to také, že mal by to človek zažiť. Je to proste nádhera. V lete sme pre našich kolegov z banky robili letné športovky a pozvali sme TK Danube a Andreja Mičuneka a jeho dva páry, aby ukázali našim ľuďom, ako vyzerá tancovanie na vozíčku. A tí ľudia prestali dýchať, keď uvideli tie dva páry tancovať. Mysleli si asi, že prídu nejakí ľudia na vozíčku a niečo ukážu, ale tá energia, to, ako tancovali, ako mnohí za mnou prišli a povedali, že mali zimomriavky, že to bol najsilnejší zážitok, že to videli, ako to naozaj naživo je. A verím tomu, že tí naši kolegovia si toto zapamätajú na veľmi, veľmi dlho a vždy budú vedieť, že sa to dá robiť na veľmi vysokej úrovni, že naozaj je to úžasný zážitok. Musím povedať, že je úžasné, že tá podpora je silná. No. Naozaj som ja Slovensku aj, a ľuďom tu hlavne aj tak veľmi vďačný, že sme tu mohli tak výraz, že náš na svetový rozmer. Od tejto sezóny sa k tanečnému klubu Danube pripojila aj veľmi uznávaná učiteľka tanca s očami takmer farby fialiek a nákazlivým krásnym úsmevom Elenka Jagerská. Integrované tancovanie jej opäť potvrdilo to, čím žije celý svoj profesionálny život. Že tanec, to je najmä radosť. Je to pre mňa zase také obohatenie mojho možno životného poslania, pretože naozaj sa venujem už veľa rokov tancu. A táto skupina, či sú tu postihnutí telesne alebo mentálne, sú zase takým rozšírením znova tohoto repertoáru. Ja si myslím, že je to úplne skvelá vec, že každý má šancu robiť to, čo ho teší. Tanec je radosť, tanec je eufória, tanec je proste pocit šťastia. Tú radosť, ale aj drinu a odhodlanie je na tanečnom vidieť pri každom ich vystúpení, pri každom tréningu a nácviku choreografie. Tanec ich naučil používať krídla, o ktorých predtým možno ani netušili, že ich majú. Love somebody, the way I love you. Love somebody.